kontroverzná téma 50-50. Vzťah 50-50. Jeden muž mi raz povedal jednu vec. Ak tvoj partner vyžaduje teba 50/50 vzťah, to znamená, že nebývaš so svojím mužom a partnerom, ale so svojím spolubývajúcim. Je to pravda, pretože muž je od prírody poskytovateľ. Akýkoľvek muž, ktorý nájom 50-50, jedlo 50-50, všetko 50-50, tak tým pádom máš doma spolubývajúceho. Nemáš doma partnera, ktorý chce byť mužom. A potom sa presne títo istí muži ťažujú, že ženy sa zmenili a ženy už nie sú ženami, ale keď musí žena ťahať domácnosť, keď na ženských pleciach stojí celá zodpovednosť. A to, že či to nejaké žene vyhovuje alebo nie, to už je na nej. A hlavne muž je tam na to, aby ochraňoval a viedol rodinu. Čiže ak nejaký muž chce 50-50 vzťah, možno nebol vychovávaný v rodine, kde boli tradičné hodnoty, alebo proste muž, ktorý vás berie ako samozrejmosť. A preto mu vyhovuje spolubývajúca, s ktorou to všetko funguje na polku.